Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Štartujeme Epic Opening. Je to tam, boys. Opening začal oficiálne a ide sa na to. Nezamodrá sa a cicho, teda čo? No ako je to možné, kámo, je to možné. Tento rok fakt tie šance riadne znišli. Modrá! OK, Bernardo Silva, chlapci, prvá modrá. 20:47, prvá modrá. Je tam Bernardo Silva, honorable mentions. Počkal som si na text, bol bielý, takže skúšanie. Aspoň konečne vidím modrú. Vidíme modrú, chlapci. Vidíme modrú. Počkaj, užite si ju. Yes. Užite si tú modrú. Quixel, je to tak, je to špina. Pedri Clear, samozrejme. Gundoklir. No. Dobre. Čo to je za pek? 3x75 plus, myslím. Á, takže, okay. Nice. Nie, skonečne. Áno. Dobre, 600 kápek radšej, jo? Čiže tento s menej hráčmi, za menej pointov, tak poďme na to, 600 kápek, naplní sa nám aspoň trošku high-rated fodr, zamodrí sa znovu? Verne to môže, hej. Poďme. Brazília, je to biela, takže kľud, boys. Je to biela, je tam inform walkout, honorable mentions. Bernardo Silva. Tak, kam ho idem dať? Ja som to vedel hneď. Dvakrát Bernardo, doslova po sebe, back to back, lebo ja som otvoril pack, áno. Robil som duplikáty a doslova back to back, boys. No. Kúk, no. Ako je to aspoň modrá, ale... Najlepší záložník. Žeko, no áno, duplika ďalší, ďakujem. Som rád. Informy, 100 TV piku. Žeko, kámo, hlavne. Je tam Edim, vamos. No, tuto freak laker úplný. Dobre, pláčem. Aj niekde som nikomu za teba reálne. Podaš mi prosím servítku. To už ani vtipné nie je. Aby som si to ujasnil, ty si dostal Jacka. Duplikát a hodil si ho do SBCčky, do toho piku. To mi padol Litvor Jacka, lebo to mi padol niečo. Takže, čo idem otvoriť, chlapci? Mám 215 hviezd. Modrá. Harry Kane, nice. OK. Nice, ľudia, Harry Kane. Kam, konečne modrá. U fríka Harry Kane, boys. Čo ti dáva, konečne. Uvidel modrú. Konečne. Harry Kane. Frík odštartoval to s modrými, ja som odštartoval so Silvom. Frík ma Kane'a. To bolo 3x75 plus, že? To je jediné, čo tam stále máš. No, dobre, tak nepadol z nich aspoň Silva, tebe aspoň Kane. No, konečne. Dobre, ako, už sa mi bude lepšie dýchať, že už proste... Frík sa z toho až rozbrečel. Áno. Či bolo? Tu už môžeš žiadne menej. Jo? Čo ti šibe? Prečo ti to tak rýchlo cipa? Ja som na... Kamo? Čo? No way! No way! Vidím? No way! Čo ti dáva? Možko? No a kde tu poťahaný, no? Kamo, GG. Tak toto je môj najviac lucky pack v histórii. Kamo, ale že v histórii. No. 11,5 milióna. 3x75 plus. 3x75 plus. Ja som neveril. Ja som videl, že Siva. Hej. Že OMG. Potom Amerika, že nejaký silver, alebo inform, alebo... Hej. Ja som neveril. No, reálne... Ty si ukončil pack opening, že ako, už aj keď ti nič nepadne, tak som vybavený. Ty proste... Ja mám kartu do konca. Áno, áno. Ja mám ženského R9. Ja som fakt nevedel, keď som tam videl tú Ameriku, ja som sa pozeral na teba a ja som hovoril, že ja som viac tomu neveril, že čo sa práve deje pred mojou obrazovkou. To je neuveriteľné. Jedenáct crazy pack. Sme sa doslova dneska bavili, že kamo, doslova dneska sme sa bavili, či včera možno, alebo v noci, že predsa si, aký musíš byť laker, aby ti padol raz nejaký
nejaký taký Mbappé, alebo to ty Messi, alebo niečo také. Mne sa to za 10 rokov hrania FIFA nestalo, že by mi padla takoto drahá karta. Mm. Prvýkrát za 10 rokov hrania FIFA sa mi stalo, že mi padla karta za 1,5 mega. Bylo to krásne, bylo to dosť. Tak, ja tak vieš, tak nechaj ma tu teraz, samého, tu budem otvárať páčky. Ty už máš hotovo, kamo. Kamo, reálne by ma zaujímalo, že aká musela byť šanca na túto kartu 0, v tomto peku. 0,0,0,0,0,0,0,0,1%. Áno. Nenormálne, nekomentujem. Ešte mu dáme šancu, ja mu to vrátim. Modrá. Mm. Double walkout, honorable mentions. Prosím, Bernardo, aspoň nie Kane. Za Modričom. Nie Kane. To je kto? Trent. Okej. Okay. Mm. Dobrá, ale konečne modrá. Po dlhej dobe. 4x, 84 plus pek. Bomby. Modrá. Kámo, po Toty. Bernardo Silva číslo 3 u mňa, moji milí. Všetky honorable mentions u mňa sú Silva. Však najlepší záložník po KDB. No a ja teraz, jak mám postaviť vysoký rating segment? No. S mojím klubom. Každopádne, brácho. Tretíkrát, chápeš? Silva zasratý boha. Kámo, a 384, no to je. No nič. Prvý SBC hráč dostávaný počas Team of the Year. Neuveriteľné, že sa podarilo napriek tomu, že ten fodr padá málo, tak sa podarilo. Omega, je to modrá. Wow. Omega. Konečne nejaký lepší záložník ako Bernardo Silva posratý, preto som ho tam dal. To. Najlepší portugalský záložník v Premier League. Mm-hmm. Celkovo najlepší záložník v Premier League, samozrejme. Čo tam nejaký KDB. Špina hnosná. Dobre, vamos. 5x83 plus útočníci. Modrá. USA. EU. To je Toty. Let's go, Smith! Kámo, prvá tímový karta, zase americká hroťačka znovu, chlapci. To je skvelé. Ja som myslel, že zase Mia Hamm na bolo. Ale, to tiež napadlo. Ja som myslel, že na bolo. Mňa to tiež napadlo, tak sa hovorím, že what? Kámo, ďalšia hrotová otočenia, ja už nemám to jak hrať. Hrozné problémy, ti poviem, hrozné. Asi do SBC pôjde. Vyhrať PK, ja ju dám na miesto Salaha. Ale teraz čo mám robiť s Bestom, ja neviem. Ja mi ju to fríka, ako aj neho jedú to, kámo. Vôbec. Už by mu mohlo niečo padnúť, nejaký to. Kámo, nečakal by som, že ešte mne tu aj to ty padne prvý. No, extrém. Ja sa zoberiem a idem, ja som na aute. Bohužiaľ, nič iné nemôžem. Poď prosím. Poď. Jasne, trend duplikát, chlapci, u fríka. A kam tam teraz duplikát akože? To je neveriteľné. Tá hra ma trolí proste. Takže obidva máme 3 honorable mentions karty, frík má 2x Trenta, 1x Kejna, ja mám 3x Bernarda, takže super. Tešíme sa. Super, fakt. Ja pekujem sráčov a ty pekuješ najlepších, proste z najlepšieho týmu. Si mal úplne unlucky a je to v prdeli. Jo. Ty to tam tlačím tiež, no. Poď, trend. To je neuveriteľné. Ja mám 3x Bernarda, Flick má 3x Trenta. To je crazy, fakt už. Predbehol si ma honorable mentions kartách, gratulujem. Clap a proste 3x Trent. Aspoň niekoho iného ti mohli dať boha, nejakého no, malého. No, veď to, kámo. Please už žiru, 86, prosím. Prosím. Kamo, mne doslova padá to, čo by si chcel ty a reálne by si to uvítal. Pre mňa to je fakt fodr v mojom útoku zasratom. To je neuveriteľné. Proste mne je ten hlavne na úplné hovno. Ty by si ho reálne uvítal. Kamo, to je crazy. To je fakt prdol. Ďalšia SBC dokončená, tak ako si aj ty dokončil nejakého sráča, tak ja som dokončil obeď lepšieho záložníka, wannabe záložníka, ty vole, túto stone. Stopper, ty vole. Tak ja som práve urobil Gaviho. A sú fakt super, že sme si akurát hráčov zo svojich klubov dokončili. A raz sme sa zosynchronizovali. Posuním aspoň walkout. Dobre, double. Modrá. Norsko, SOZ, Odegaard, je to honorable mention, by to mala byť. A čo tam bude tento raz, ľudia? Bude to trend? Trend. Kim Min-jae. Okay. Aspoň niekto nový. Aspoň niekto nový u fríka. Relatívne dobrá karta, použiteľná, ktorá stojí, myslím, že nejak 200 tisíc. Frík tu ide bomby s tými honorable mentions kartami. On už by to chcel aj tie väčšie kartičky trošku. Ten zlatý text by to chcelo. No. Nepadol Salah, ktorého som predal za milión coinov. Nenormálne na ferovku padol práve Salah, ktorého som predal. A som hovoril, že mi bude trošku chýbať. Čo by som si možno potom kúpil jeho honorable mentions, takže. Takže asi toľko k dnešnému môjmu openingu by som povedal. Tak Salah, vítaj späť. Servus. Pozajval sa, hej. Ikona, Francúzsko. S.O. Francúzsko. S.O.
sa. Kam ešte pozor na Súd Amerikánu, keď bude padať modrá. Ďalšia ikonka, aj vsepko. No, tak budeš musieť asi. Kamo, kamo, Anglicko, S.O. Padol mi Rio Ferdinand. Padol mi Rio Ferdinand. Padol mi Rio Ferdinand. Padol mi Rio Ferdinand. Padol mi Rio Ferdinand, jeden z našich stredných obrancov hre. Chlapci, padol mi Rio Ferdinand. Mám rozstaveného Maldiniho, padol mi fucking Rio Ferdinand. Viete, koľko stojí? 4,1 milióna. To je čo za životný opening, bracho, toto, to je čo? Kámo. Ja môžem predať inform Virgila. Ja už nemám akože, ale že slovo. Modrá, Brazília, bránkár, padol mi Team of the Year, Alisson Boy. Je tu ďalšia. Je tu ďalšia Team of the Year. Až toto nedávam. Kámo, čo po Alisson, mi tu padol Mahrez, chápeš to, Volkan Mahrez. Tak chlapci, serus, jak sa máte? Ktorý stojí 530 tisíc coinov. Je to untradable, ale je to brankár, ktorý je použiteľný, takže si ho minimálne vyskúšame. Je to modrá. Chile. Je to boj biela, čiže honorable mention. Po dlhej dobe, po veľmi dlhej dobe bude to, čo Bernardo Silva odhadujem. Štvrtý. Nie, je to Olga Carmona tento raz, takže niekto nový ako honorable mentions, nič extra. 388 aspoň. Dvakrát boli. Je to modrá. Francúzsko, SU, to bude Benzema Double Walkout, Honorable Mentions. A teraz typni si, Trent. Trent, alebo Kane. Trent, alebo Kane, alebo King. Jedno z toho. Ja už neviem, čo, či sa mám smiať alebo plakať, lebo... Fú. Len tak pre info ľudia, ak náhodou neviete, toto je štvrtý Trent, ak sa nemením. Dobre počujem? Áno. Štvrtý trend, ľudia. Radosť otvárať, podľa mňa, nie? Racho, ja nemám obko goldy, lebo som sa ešte k obkopekom nedostal. Takže asi toľko k tomu. Je to modrá, Anglicko, HU a padol mi prvýkrát Harry Kane Boys, takže... Tak ako freakový nejakú začiatku openingu relatívne, tak aj teraz mne sa podarilo honorable mentions ďalšiu peknúť Harry Kane. To ešte aspoň nemám, takže konečne to není Bernardo Silva. Aspoň nejaká nová honorable mentions. Ďalšia modrá je tam z double 80 plus peku. Neviem. O môj bože. Chati si ide. Ako, ona má toty, ale ty vole, akože halus, no. Akože halus, koľko stojí tá inform? 300 tisíc, boys. Tak poďme po modrú, bon maty teraz. Posledný tradable 3x85 plus pack. Poďme modrá. Je to modrá, je to obyčajná honorable mentions. Každopádne môžu to byť nejaké zaujímavé coiny. Je to Ederson, takže nebude to nič neuveriteľné. Bude to nejakých 60k alebo niečo také, takže ako aspoň je to tradable, aspoň to predám. Ale mohol to byť samozrejme lepšie, aj trend stojí viac. 62 tisíc coinov, takže aspoň dačo. Stojí viac ako obyčajná gold karta. 62 tisíc, 7 honorable mentions. Každopádne, vieš čo, idem asi otvoriť? Asi double 85 plus otvoríme. Okay. Je to modrá, chlapci. Je to honorable mentions. Okay. Je to honorable mentions, chlapci. Je to honorable mentions. Oblak a Bernardo. Ja to libujem. Tak serus. To je... No. Toto už nie je ani vtipné normálne. Proste Valverde. Prvá hrateľná honorable mentions karta. Neskutočné. Neskutočné. Dobre, no takže Oblačík a Valverde. Double 85 plus. Doslova iba dobre peky tu mám. Tak otvorím 5x85 plus. Je to modrá, toto nebude Sudamerikána, toto nebude. Dobre, je to honorable mentions. Musiala, kámo, musiala. Serus. Dobrý deň. Tak je tam nevina. Ja už nekomentujem. Môže byť. To je neskutočné, chápete to? Dobre, čo tu máme? Otvorím ešte tento tu double 85 plus, čo som postavil. Modrá. Je to honorable ancient strength. Tak to bude Lucy Bronze a... To bude
Ederson. Najlepší golman. Good fodder. Áno, áno. Stavíme si Alfonsa Davisa. Neviem, no ako potom toho Davisa jak linknúť. Ako mám Musialu, ale neviem, či budem hrať Musialu v základe úplne. Ale Davisa by som rád dostal potom asi do týmu, po Toty. A teraz mi padne Teo, nie? Dobre, no. Fonzi, vítaj v klube. Vítaj v klube, Fonzi. Omega, omega. Padol mi Davis. Jak vo FIFA 21 nám padol. Ľudia, fun fact, no toto je proste, toto je spomienka, flashback na kartu z FIFA 21, ktorá nám padla v 75 plus packu vo FIFA 21. Jo. Poriadny flashback. Z úplného shit packu. No. Som typoval. Modrá. Modrá. Kámo, Bernardo. Ale akože, ako, ja som reálne rád, že proste aspoň som konečne už videl tú fucking modru. Super. Agent 0027. Super. Super. Do Eusebia? Jo, kámo, reálne pôjde do Eusebka. No. Pôjde do Eusebka, Frigma, moja Thunderstruck. Hej, presne, Frigma Thunderstruck verziu. Že ty resetuješ, modrá. Jo. To je double, nie? To je Kimmich, to je double, ale je to honorable mentions. Kto tam vylezie? Ederson, vítaj späť, ale ja som reálne rád. Ja som reálne nezajem hrať, lebo proste hodím ho do SBC. Ja fakt teraz potrebujem fodre. Mne fakt proste ja ani nepotrebujem nejako moc tie také kvázi hrateľnejšie honorable mentions alebo dačo. Pýtam sa ťa, chceš vidieť modrú? Som! Chceš ju vidieť? Hej. Tak tu ju máš! Odmakaj, počkaj! Kamu, to je double, to je double. Pomože, kto tam vylezie? Bright. Fucking bright. Ahoj. Tak serus. Nekomentujem už ani sa nejdem na to pozerať. Bright, čo s ňou? Chlapci, čo s ňou? Ja mám Virgila tradable, Maldiniho rozostavaného, Ria untradable, stojí nejak 850k či koľko. Ako reálne možno bude na lavičke, lebo ja neviem, čo budem robiť. Ako vyzerá dobre, len trošku nízka je, ale zas má ten Aerial Playstyle Plus, takže ako tým by to mohla kompenzovať. Ale neviem, no, že či bude lepšia ako Maldini. Frik, vy máš klub tomu špinavcovi vedľa tebe, aj tak to nič, tak to perma. Neboj sa ty nič, keď budem noci spať, aj tak vstanem pôr, miniem ti Quick Cell Recovery a potom pekne aj vymažem klub pre istotu. Tak, útočníkov. Omega. PK double walkout, honorable mentions. Ja to je Bernard, to nemôže. Nemôže to byť, Harry Kane to bude. No. Serus. Ale dobre, akože zás 8, do 8 deviny, no. Každopádne, už nie si AG 007. Pecka. Gratulujem. Vamos. Vamos. AG 008. To som nechcel otvoriť, ale dobre, no. Ikona? Ikona, možno obyčajná. Asi. Poď. Toty, poď. Xavi, vamo! Xavi! Super, kámo. Padol mu Xavi, rozhodol mu Xavi! Včera som ho dával do SBCčky, kámo. A ty si mi hovoril, že padne. Kámo, konečne tam nemám nulu, chápeš to? Xavi Hernández, najväčšia barcelonská legenda. Kamal, pamätáš sa na včerajšok? Ja som ho dával a ty že padne. Chlapci, aby som vysvetlil, tak Frik robil SBCčku a dával tam obyčajného Xaviho do SBC a som mu povedal, že padne. No. Ja normálne tak teším, kámo, za toho Xaviho u teba, lebo Xavi... Kámo, To je najlepšia toto ikona. To je najlepšia toto ikona. No je to tak? Yes. Lebo to je aj trénej a hráč zároveň, kámo, yes. To je všetko v jednom. Nie, akože ja som fakt rád, že konečne proste ikona. Ako je jedna z tých lacnejších asi, ale ako whatever. Kámo, let's go. No vidíš. No, vamos. Tak, konečne. Modrá. Modrá. Anglicko. HU. Hurricane. Ale dobré, ako to sa mi hodí. Kámo, to bol 77+. Noči Hurricaneos. Ako dúfal som, že už by tá modrá tam, akože, no, tá modrá zlá tam mohla byť, ale... ako Foderick sa hodí. Dobre, pomená to, boys. 600k. Je to modrá. Anglicko. PO. A je to Trentík. Je to Trentík. Double walkout, takže sú tam asi dve honorable mentions. Mm-hmm. Prosím, nie nejaký Valverde boha. Počul si, čo som povedal? Mhm. Užívaj. Užívaj, šefe. Duplikát Valverde. No. Serus. Nazdar. Kámo, to je ale neuveriteľné. To je neuveriteľné, že poviem, že prosím, nie Valverde a on tam fakt vybehne Valverde duplikát. No. Bruno. No, vidíš, máš tam Bruno. Bruno a bronz musia byť, no jasné. Je tam aj bronz? No jasné, že je. Ale vieš, čo to tam je? No. Vamos. Špina. Presne tento pack som chcel otvoriť. 3x77+. Modrá.
modrá, Portugalsko, Bernardo Silva. To je tuto večka. Nepadol inform v tejto časť, no. Duplikát, no. Môžem ho quicksolnúť. No, a nie, ale už máš dvojciferné číslo v spoky, no. Os! Na druhého pomaly, ja mám 11. A to som otvoril promo packy, takže bacha. Takže ono po menšenský ráne už padajú asi lepšie, jak mne. Čiže tento tu páčik, áno? Myslím, že ho tam mám. Myslím, že hej. Tak let's go. 3, 2, 1. Modrá. Nemecko. Brankar, honorable mentions, Stegen, good fodder, môže byť. Harry Kane, okej, okay, toho som okay, poslal do SBC, jo. Takže ja sa nesťažujem. Presne preto som ho poslal, lebo som ešte aj tak dúfal, že možno ešte padne. Dobre, good fodder. A iba 4 duplikáty. A iba 4 duplikáty. Aj ty? Hello. 84. Padol mi práve Totti Icon Czech Boys. Je to tam. Totti Icon Super. Czech je doma a pomeče si. A ja mám teraz brankára Totti Alissona aj Čecha, na čo mi je? No. Ja som sa preto netešil, ja som nevedel, že... No, super. Ja som najprv myslel, že či Silver. Kamo, ja mám Totti Alissona aj Totti Čecha. A teraz čo mám s tým robiť? Jajaj. No nič, no, tak Peťko asi na hrot. Je to untradeable, bohužiaľ, takže budem mať dilemu. Alisson Čech na 7 a 1, druhý ide do SBC. A bude to Peťo Čech, to pôjde do SBC. Yes. Teda čo? Lebo dilema ďalšia, tam už aj na brankárskom poste mám dilemu. Super, no. Kamás 25 kapeku to... 45 kapeku. Pozor na 45 kapek, untradeable. Prvýkrát, čo mi padlo niečo dobre z tých takých ako keby no, obyčajných pekov, že také, čo bývali aj minulé roky. No reaction peky už, yes, ja už... Nie, ale tak to bolo fakt preto, lebo ja som sa nechcel akože vytroliť, tak som naschval zostať kľudný. Lebo fakt som nechcel ako robiť, že OMG, ano, aby tam bol ano. Silver, vieš. Prosím, aspoň 2-3 walkoutiky. Modrá, Francúzsko, Brankár, je to double walkout s informom. Aspoň Valverde, prosím. Honorable mentions. Honorable mentions. Aspoň niekto použiteľný, prosím. Ederson! Yes! Najlepší golma na svete! Yes, yes! Gólmo City! Ktoré sa viac z neho teším ako za Xaviho Ronaldo. Yes! Os! Mamo! Najlepší golma na svete! No a teraz sú untradeable, takže v untradeable to padne. Aspoň nejaká overbo mentions. Keď tradeable nič. Čo hovorím? Nemecko, SOZ, Musiala duplikát, Serus. Padol mi aj Valverde, aj Musiala dvakrát. Ja som to len dosahoril. Doslova dootváram posledné tradeable packy, 50k packy, otvorím prvý untradeable 50k pack a hen. A povedz mi, že nie sú väčšie šance v untradeable packu ako tradeable. Kamu, jasné, že sú. Nemohli dať tebe proste Musialu. Čo, good foda. Karta, ktorá stojí 300 tisíc, musím dať do SBC. Icon pick hotovo, boys. Z prvého icon picku mi padol Casillas, lebo mám málo brankárov. Teraz padne Van der Sar. Not terrible, ale... Neviem, koľko stojí. Ako, asi je to small win, typujem. Akože je to small win, ale mne nepôjde ani na striedačku, podľa mňa. No joke. Mne podľa mňa nepôjde na striedačku. Čiže, Cafu, vítaj v klube. Možno, že mi nahradí môjho Lorenteho dlhodobého, ktorého som mal. Aj Cancela zároveň tým pádom, keďže som ich switchoval. Uvidíme, čo urobíme s týmom. Keď sme ďalšia veľká SBCčka postavená. Dobre, tým pádom už mi tam zostáva iba Kante a Best, myslím. A Besta nejak moc sa neponáhľal, lebo útok mám nabombený. Kantečka dostávame jeden segment, takže pohodička, postavím všetko, čo som tak ako keby chcel. Vyslovene. Ešte je tam taký, že Eusebko a Chulid a teda, ale to ani nepotrebujem. 125 kápek. Je to modrá, chlapci, je to modrá. Brazília. Brankár, je to Ederson. OK, padol nám tradable Ederson boys, takže našťastie ho môžem predať, toho špinavca z takého o ničom klubu. Mám Alissona, lepší brazilský brankár v Premier League. Toho mám našťastie untradable, tohto mám našťastie tradable, takže ho ideme predať hneď takého špinavca. 63 tisíc coinov. Dobre, aspoň nejaké coiny, konečne nejaká modrá, môže byť. Konečne niečo z tradable packu. Aspoň, ale reálne najdrahšia vec, čo mi padla v tradable packu počas openingu, bol fakt asi Trent alebo Ederson. Reálne, myslím, že Trent mi padol tradable raz. Takže fakt tie tradable packy, napriek tomu, že som fakt nepekol nič dobre, tradeable, dá sa povedať, drahé, tak tie coiny akože pribúdajú už len vďaka tým duplikátom. No nič no, takže asi pravdepodobne predposledný promopack. By the way, s promopackou mi reálne nepadlo nič. Takže vidíte, že fakt stačia vám proste free to play packy, nemusíte kupovať pointy a aj tak môžete mať crazy pack opening, jak ja. Aké tri šitné ikony tam budú tentoraz, ľudia? Poďme sa pozrieť, aké tri šitné ikony tam budú tentoraz. To není Maldini, že nie? Že nie duplikát Maldini. Nesta. Ja som dostával Cafu ho pred 10 minútami. To proste fucking nevymyslíš. Doslova som ho dostával pred 20 minútami, 15. No nič no, tak ako tento Cafu je lepší, ale ten druhý pôjde do SBC.
Kamu, ja som práve postavil kafu ho kvôli SBCčke. Karta, ktorá má hodnotu 700k, tak pôjde do SBC a túto si nechám. Ako je to aspoň tá lepšia verzia, ale kamu, PTF, to som vás ho dostával pred pár minútami. Ja som si myslel, že ešte Maldini mi padol, kamu, už som sa išiel posrať. To je neuveriteľná Dupe Fury toto. Vravím, aspoň je to jeho lepšia verzia, hej? Aspoň to není duplikát, aspoň je to o plus jednotku. Je to W, lebo tá karta stojí na markete 1,3 mega, takže sa vôbec nemôžem sťažovať, ale je to len taký miniatúrny upgrade oproti kafuovi, ktorého som práve dostával, takže je to také frustrujúce. Dobre no, zázrak sa stal, padlo mi niečo dobre z promopeku, ale aj tak je to, že takýto upgrade oproti tomu, čo už mám. Otevži pek a idí na vece, yes, otvorím, to je jedno, otvorím pek a idem na vecko, boys. Otvorím vám tu ten 84 plus krát 11, čo dneska vyšiel, čo sme si práve postavili. Ideálne, aby som to nevidel. Môj bože, je to trend. OK, bola modrá, hej. OK. Dobre, aspoň dobrý foder. OK. Poriadny WC Toty Opening Boys. Modrá Francie a mne bylo zle lul. Jo, ale tak dalo sa to spodnať podľa textu. Typujem, že bol bielý text. Keby mi to niekto nenapísal. Je to modrá, chlapci. Tradable modrá, Portugalsko, EZ, Bernardo Silva. Aspoň aj z tých tradable packov som dneska niečo popekoval, z tých 125k packov. Bernardo Silva stojí 90 000 coinov, takže lepšie ako nič. Tam takto. Takže nice, aspoň dačo. 20x83 plus. Ja to ani nechcem otvárať, lebo tam bude 20 duplikátov, kámo. Je to modrá. Francúzsko. SU. To bude Benzema. Nice, good fodder, honorable mentions, ľudia. A je tam Olga Carmona, ktorú myslím, že nemám. Myslím, že som ju poslal, aj keď možno ju mám, ty vole. Neviem, zistíme. OK, každopádne je good fodder. Pri náhoršom pôjde do nejakého besta alebo niečo také. Dúfajme, že za ňou ešte bude nejaké walkouty. OK, mohlo to byť horšie, rozhodne to mohlo byť horšie. Teraz duplikáty budú za sranda, ale no... 11 duplikátov. Dobre, poďme sa na to pozrieť. Let's go. Posledný 400 kápek. Bude to modrá, Nemecko. SDZ, je to honorable mentions, takže ukončíme to aspoň honorable mentions kartou, Kimmich, a za ním, daj mi Viniciusa. Nie, bude to duplikát bez tak, 100%. Trent, Ederson, presne tak, je to Trent, takže duplikát, Trent, musíme ho ísť niekde hodiť, asi skúsim buď dostávať Kanteho, alebo urobíme nejakú 89 v Georgeovi bestovi. Takže, hovorím boys, 26 000 FIFA pointov minutých počas Toty Proma a toto nám padlo. Jediné, čo stojí za zmienku, je Cafu Thunderstruck, jo, preto nekupujte pointy, lebo väčšinou vám fakt nič nepadne. Aj tak sú to iba pixely na obrazovke, takže vám to neodporúčam, tí, čo z toho nemáte ani ten content, jo. Že sa vám to ani len trošku nevráti. Takže nejaký fodr nám aspoň samozrejme pribudne. A koľko duplikátov? 70? 47 iba! OMG! Tak to je... tak to je málo, kámo. 10x84 plus pek. Je to modrá. Portugalsko? Čakal som Bernarda Silvu, ale bude to Bruno. Možno tam bude Bernardo. Čakal som Bernarda Silvu a som sa aj dočkal. Toto by mal byť snaď non-duplikát, pri najhoršom ho proste niekde hodíme. Dobrý pek, veľa walkoutov, Kimmicha budeme musieť predať asi. Bernardo není duplikát, Broby bude duplikát. Dobre, ďalší hráč postavený, tohto som nemal v pláne stavať, ale tak proste som postavil Virca, lebo mal 83 a 85 v sebe, takže proste ho pri najhoršom použijem ako fodr. Jo. Tak dokončíme posledného hráča a to je N'Golo Kante. A tým pádom jediný, koho som ako keby dostával a nedokončil, tak je George Best. Tam mi chýbajú nejak 3 či 4 segmenty, ale toho som ani nemal ako prioritu, lebo môj útok je nabombený. Kantečko na záver, dokončený tiež. No a bude to dilema, kamo, ja nemám šancu ani na striedačku zmestiť všetko proste. Jo, fakt všetko z tohto openingu ani. Niečo z toho proste bude v klube len tak. Chillovací. Extrém, koľko hráčov dobrých teraz mám proste. Takže vybavené, duplikáty rozhodené, 0 pekov ľudia v store. Keď predáme Virgila takmer 7 miliónov coinov, napriek tomu, že tradable nepadlo v podstate takmer nič, iba nejaká 1, 2, 3 honorable mentions tradable, a neboli to nejaké tie drahé, iba že Ederson, Trent a tak ďalej, okrem toho tradable nepadlo nič, iba v obyčajné walkouty a tak ďalej. Dobre chlapci, totové karty, look at this. Na každej strane sa zobrazuje 10 hráčov, takže 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 94 plus 3, 97 boys. Mám 97 totové kariet v klube v tejto chvíli. Za mňa fajn. Davisa chcem zahrať, ako reálne možno nejako takto by som si to predstavoval, vieš? Akože full untradeable team bez toho, že ešte niečo ideme kupovať možno. Lavičku ani neviem, jak spravím. Ešte aj Maldiniho by som mohol dať. Nemám to tam šancu ani vopchať a to je full untradeable všetko. Bylo to krásne. A bylo toho dosť. S Bohem a šáteček.
Vieš, čo som si zapamätal? No, už aj neviem, aj ten začiatok.